miláčky, pozdravujem si vás v tejto predvianočnej dobe, kedy máte iste plné ruky práce. Preto si tým viacej cením, keď ste aj dnes zapli svoj prijímač včas a chcete nasledujúcu 4 hodinku stráviť s nami. Myslím, že neoľutujete, lebo toto je zvláštny vianočný program a preto si hneď s nami zaspievajte jednu z našich vianočných piesní. Ktorí chcú byť na Vianoce v Betleheme, to majú ťažšie ako Jozef a Mária pred skoro 2000 rokmi. Očakáva sa tam okolo 30 000 návštevníkov aj tento rok. V Betleheme je však k dispozícii len asi 40 hotelových izieb. Našťastie v Jeruzaleme je ich okolo 6 000. A to je len 9-10 kilometrov odtiaľ. Samozrejme, keby sa Pán Ježiš nebol narodil v Betleheme, neboli by tam zástupy ľudí každoročne na Vianoce. Ale on sa tam naozaj narodil. To dosvedčuje aj každý turista, ktorý tam chce byť práve v tom čase. Skutočnosť. Historický fakt je magnetom, ktorý každý rok priťahuje tisíce do Betlehema. Betlehemské niebe, svetlo možarené, oznamuje aniel svätý, oslavujú vaše časy, dieťa narodené. Oznamuje aniel svätý, oslavujú vaše časy, dieťa narodené. Vítaj, synu Boží, ľudstvu darovaný, z rôznych výšin nebiesovných, bľah prorockých sľubov dávnych, ku spasenom daný. Z rôznych výšin nebiesovných, bľah prorockých sľubov dávnych, ku spasenom daný. Brány otváráme, vojdi požehnaný, je to v svete miesta tebe, srdcia našich ústel sebe, drahý milovaný. Je to v svete miesta tebe, srdcia našich ústel sebe, drahý milovaný. Je pravdepodobné, že všetci Židia, ktorí museli poslúchnuť nariadenie cisára Augusta, aby sa išli zapísať do Betlehema za účelom platenia daní, by sa dnes ľahko vošli do kostola postavenom na mieste, kde sa Pán Ježiš narodil. Vnútri je jaskyňa osvetlená sviečkami a mnohými bleskmi fotoaparátov a kňazi dovolia turistom ostať tu len krátku chvíľu,
aby sa zamysleli a snáď pomodlili. Čoskoro zakričia: ďalšia skupina, prosím. Na štedrý večer sa koná zhromaždenie na známom pastierskom poli pod šírym nebom. Nedaleké mesto Betlehem svieti vo tme a pôsobí pokojným dojmom, potom, čo obchodný ruch v uličkách zatíchol. Len pošta je ešte otvorená, aby turisti mohli odoslať svoje pozdravy so zvláštnou vianočnou známkou opečiatkované v Betleheme. Nasleduje polnočná omša a potom už autobusy jeden za druhým odchádzajú na miesta, kde cestujúci majú zaistené nocľahy. Obyvatelia Betlehema na budúce ráno zametajú a čistia a pripravujú sa na ďalšie skupiny turistov, ktoré prídu, aby boli cez Vianoce v blízkosti skutočného miesta narodenia Pána Ježiša. Kresťania ortodoxného vyznania prídu okolo 6. 7. januára, Arménci okolo 18. 19. januára. Celý kresťanský svet si pripomína nepochopiteľnú skutočnosť, že Boh sa stal človekom. Každý rok máme viac vianočných piesní, ale či vyjadrujú plne, čo sa to vlastne stalo v tie prvé Vianoce v Betleheme? A vlastne, kedy boli tie prvé Vianoce? Spomínam si na moje sklamanie, keď som sa ako dieťa poprvý raz dozvedela, že 25. december pravdepodobne nebol dňom narodenia Pána Ježiša. Zdalo sa mi to nespravodlivé, že oslavujeme iný deň a nie presne deň jeho narodenín. Veď predsa ja by som nechcela mať narodeniny v niektorý iný deň, len v ten, v ktorom som sa skutočne narodila. Ako teda môžeme oslavovať narodeniny Pána Ježiša, keď nevieme presný deň, kedy sa narodil? Neskôr, ako som dospievala, uvedomila som si, že nezáleží na dni, na presnom dátume, ale na historickej skutočnosti, že Pán Ježiš naozaj prišiel, že sa stal človekom ako jeden z nás. Nikto, kto číta Evanjelia s otvorenou mysľou, nemôže poprieť túto skutočnosť, že on, to slovo sa stalo telom a stánilo medzi nami. To je dôležité, že Spasiteľ naozaj prišiel. Či to bolo 25. decembra, alebo 6. januára, alebo inokedy, na tom nezáleží. Stal sa tak podľa presného Božieho plánu. Apoštol Pavel napísal: ale keď prišla plnosť času, poslal Boh svojho syna, narodeného zo ženy. Všimnite si, aké detaily sú zahrnuté v záznamoch o narodení Pána Ježiša. Každý ich musí uznať ako spoľahlivé údaje. Celý príbeh Márie a Jozefa, ich cestu do Betlehema, mačka na prenocovanie, jasný, návšteva pastierov. To všetko podporuje vierohodnosť správy, že Boží syn naozaj vstúpil na našu zem. Áno, o tom niet pochybnosti. On prišiel, on žil dokonalý život. On za nás zomrel, obetoval sa za hriešného človeka. On vykúpil ľud z ich hriechov. On vstal z mŕtvych. Tieto historické skutočnosti sa nedajú poprieť. Každý človek s otvorenou mysľou ich musí uznať za pravdivé. Presné dátum narodenia Pána Ježiša je vedľajšie, ale fakt, že prišiel, aby býval s ľuďmi na tejto planéte, znamená všetko. Preto je na mieste, že spomíname narodenie Pána Ježiša a chválime Boha za nevysloviteľný dar jeho lásky. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Preto teda spolu s veriacimi na celom svete buďme aj my vďačné, že Pán Ježiš prišiel. Je to fakt. Radostné Vianoce vám všetkým, milé poslucháčky.